Ktoré mesto nazývaš svojim domovom? Bratislavu, celý život Bratislavu. Ak by si mala opísať Bratislavu 3 slovami, aké by to boli? Malá, veľká, voňavá. Najobľúbenejší hud v Bratislave? Jednoznačne Ružinov. Komunitná záhradka Ostredky. Najlepšia káva? Pod schodami vo Fresh Markete, taká tá kulťačka. Najobľúbenejšie pekárstvo? Pekárstvo je jednoznačne Flair Bakery. Občas sa tam aj mýhnem, aj vás obslužím. Kam na večeru? Na večeru by som bola veľmi rada, keby ma niekto zavolal do Omy. Ešte som tam nebola a chcem. Ak by si mala bývať v jednom inom meste na Slovensku, okrem Bratislavy, aké by to bolo? To by boli určite Piešťany, lebo to milujem od detstva. Chodevala som tam do tých kúpeľov ako dieťa a pila som tam tú vajcovú vodu, milujem ju. A Piešťany ešte kvôli tomu, že Cinematic. Kam do kina? Ja milujem Lumière a Film Europe na Štefánikovej. A kam do divadla? Divadlo Nude, oni sú všelikde. Kam na prechádzku? Určite Koliba, Železná studnička a hlavne na jeseň je to tam nádherné, milujem to. Kde si vieš najlepšie oddychnúť? No tu na záhradke. Ešte si viem najviac oddychnúť v Novej Cvernovke v saune. Čo v Bratislave nenájdeš nikde inde na svete? Vieš čo? Žemlovku s croissantov, takzvanú croissantovku vo Flair. Kde načerpávaš inšpiráciu? Asi v Cvernovke najviac, v Hubovej farme mojich kamarátov, ktorí tam majú Držhubu a v Starej tržnici. K akému filmu alebo divadelnej hre by si prirovnala Bratislavu? Veľká nádhera. Sorrentino, ale taký mixnutý s niečím našim, s takým starším filmom, kým sa skončí táto noc. To je kultovka. Ak by si mohla na Bratislave zmeniť jednu vec, aká by to bola? No hlavná stanica jednoznačne. A čo pre teba znamená domov? Domov je pohoda, pokoj, útulno, bezpečie.